žili kdesi ďaleko odtiaľto a ešte kusisko odtiaľ ďalej muž a žena. Neboli už najmladší a pretože nemali deti, neboli ani najveselší. Verte mi, boli to smutní ľudkovia. Poznal som ich, pretože som býval vtedy vedľa nich a priatelili sme sa. A raz som tak cez plot náhodou počul, ako táto moja suseda oberá hrách v záhrade a smutne si pritom vzdychla. Keby som mala dieťatko, čo len ako tento hrášok maličký, bola by som najšťastnejším človekom na svete. Aj by sme sa s ním potešili, aj by sme boli s mužom veselší. Zazdalo sa mi, že po týchto jej slovách čosi kdesi v jej záhrade puklo. Ako keď sa hrachový lusk rozlúpne. Lenže tento zvuk bol o mnoho hlasnejší a silnejší. Až sa mi zazdalo, že sa zem zatriasla a mne sa kolená podlomili. Hej, suseda, ste v poriadku? Nespadli ste? Počul som čudný zvuk, ako by tam u vás v záhrade dačo silno prasklo. Ale kdeže? Nespadla som, susedko. To sa asi niektorý konár na starom orechu zas odlomil. Bude ho už treba celý spíliť. Nuž, ale kto nám takú ozru tu popíli? Veď ja ho popílim, mamka. Sused? Čo sa stalo? Hlas sa vám dáko zmenil. Ale veď ja som nič nevravel. To ide tam od vás zo záhrady. To tam u vás niekto povedal. Ale tu nikto okrem mňa nie je. Akože nie? Som tu a ja, mamka. Kto je to ja? Ja, Janko, váš syn predsa. Aký syn? Ja nemám deti. Kto si zo mňa zlé žarty robí a skrýva sa? Ukáž sa, keď si chlap. Tu som predsa. Priamo pred vami. Hlas počujem. Nikoho nevidím. Asi ma máta. Sused? Vy ten hlas počujete? Počujem. Rovnako ako vy. A vidíte niekoho? Nevidím. Rovnako ako vy. Ale to môže byť tým, že som za plotom. A cez plot k vám nevidím. Ako vidíte. No vidíte. Tak to bude dáka čertovina nevídaná. Žiadna čertovina, mamka. Tu som sa práve z hrachu vylúpol. Na vaše vrúcne želanie. Som síce maličký, ale ukážem vám, čo dokážem. Veď aj hrach, keď rastie, tak má takú silu, že aj balvan vie odvaliť. A ja som silák celkom po ňom. No, ale ja ťa, chlapčiatko, stále nevidím. Kde si? Aha, mamka, pozerajte na túto misku s hrachom, ktorú ste naoberali. Vidíte? Trom, to, da, da! Bože môj, veď tá miska sa hýbe a skáče hore dolu. Sused, no ale toto keby ste videli, ten chlapček je miska plná hrachu. A ktoréže zrniečko si ty, Janičko? Ale nie, mamka. Ja nie som zrnko, ani miska. Ja som to pod tou miskou. To ja s ňou hýbem a vyhadzujem ju, elá. To sú veci. Tam skutočne niekto je. A ja nič nevidím. Ani ja nič nevidím, sused. Okrem skákajúcej misky s hrachom. Tak sa teraz pozrite, mamka. Sem, vedľa misky. To nie je možné. Čo je, suseda? Čo sa stalo? Neuveríte, sused môj. Ja ho už vidím. Bože, aký maličký. Maličičičičičky. Nie, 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 nie. Ešte menší, než najmaličičičičkejší. Je naozaj ako ten hrášok.
Tram, tadadám! Som to ja, váš Janko Hraško v plnej sile a kráse. Mamka moja, a už aj hladný som. Dal by som si halušky, ak by dáke boli. Aj tatkovi by som z nich na pole zaniesol. Ak teda nejaké ešte zvýšia. Lebo čo som na svete, ešte som jak živ nič nejedol. Áno, áno, chlapčiatko moje maličké, teda Janíčko. Poďme rýchle variť halušky. Ja sa asi od šťastia pominiem. Sused! Sused, ja mám synčeka. Ale musím odteraz dávať pozor. Pozor, kam stúpam. No to je úžasné, suseda. Tu sa musel stať zázrak. A ja som ho vôbec nevidel. Janičko, ale kam tak rýchlo bežíš s tou miskou? Pomalšie, veď všetok hrám vysypeš. Ale Janko Hraško hrách nevysypal. Ukázalo sa, že aj keď ho od zeme bolo sotva vidno, bol veľmi obratný a sily mal aj za 10. Čo za 10? Za 100 tých najsilnejších chlapov. Mamka mu navarila za misku halušiek a ten maličičičký Janko Hraško ich zhltol na jeden šup. Uvarila mu druhú porciu a dopadla rovnako ako prvá, až sa mamka čudovala, kde sa do takého človečika toľko jedla zmestí. Musela navariť ešte za veľkú misu a potom ešte jednu, aby aj tatko mal obed. A ten drobučký Janko si hodil veľkú misu na plece a hýbaj za tatkom, ktorý oral na poli. Tatko, dajte si prestávku, nesiem vám obed. Hej, stoj. Kto to vykrikuje? Nikoho nevidno. A čo to ide po ceste sem? Misa. Misa kráča? Už som asi pridlho na slnku, tuším, mám úpal. Tatko, to som ja, Janko Hraško. Váš malý synčok. A som tu dole pod misou. No len sa musíte zohnúť a lepšie pozrieť. Tá misa aj hovorí. Musím ísť do tieň, ale toto nevyzerá so mnou dobre. Tuším, mám halucinácie. Ale dnes som žiadne divé huby nepojedol. Nemáte halucinácie, tatko. Máte syna. Volá sa Janko Hraško. Narodil sa pred 2 hodinami v záhrade, váži 2 gramy a meria 0,5 centimetra. Mamka pozdravuje a posiela halušky. Trochu sa mi cestou vysypali na zem, ale oprášil som ich dôkladne, tak dobrú chuť. Už som zažil všeličo, ale hovoriaca misa, to sú príznaky nevyliečiteľnej choroby. Šialenstvo sa je vraví, už je to tak, zošalil som. Nuž, tatko, kým si zvyknete na to, že máte syna, najedzte sa. A ja idem zatiaľ orať. Nech sme do večera hotoví. Hej! Vôľ! Koniec prestávky! Ide sa do práce. Misa je naozaj tu. Žiadna halucinácia. Halušky sú ozajstné. Škripu pod zubami od zeme. Čiže naozaj sa vysypali z misy a sú v nej naspäť. Čiže ich pozbieral, čo znamená, že je to pravda, čo vravel. Ale kto? Janko Hraško sa volá. Tak vravel. Môj syn. Mám syna. Hej, asi mám, keď to vravel. 2 gramy a 0,5 centimetra.
Mám syna. Ak z ničoho iného, tak z tohto zošaliem určite. Hej, vôl! Máš dáke meno, či si len taký obyčajný vôl? Som vôl, ale nemusíš mi vravieť vôl. Dobre, maličký? Znie to dosť nevkusne. Dobre, vôl. Ako ťa mám volať? Môžeš ma volať... Trebárs... Alebo... Alebo... Čože? Budem ťa volať Ďuro. Dobre? Čo ja viem? Ďuro. Ďuro. Dobre, nech som. Ale prečo práve Ďuro? A čo ja viem? No je to lepšie než alebo... Nie? A ty si, ako som počul, Janko Hraško. Ideme orať, maličký. Nehovor mi maličký, lebo ty budeš potom alebo... A vieš čo? Sadnem si ti do ucha, nech nemusím kričať, aby si ma počul. A tak ťa budem poháňať. To je reč. To sa mi celkom páči. Aký si maličký, taký si... Čo? Múdry. No, veď preto. Hej, Ďuro. Aj ty sa mi páčiš. Nuž tak, poďme. A tak zatiaľ, čo Janko Hraško vo volskom uchu Ďura poháňal, aby dobre oral, tatko Sedliak sa natiahol do tieňa a zadriemal. V tom šiel okolo bohatý pán na koni a počul spev, ktorý, čuduj sa svete, vychádzal priamo z vola. Hej, hola, hola, sadnem si na vola, vleziem mu do ucha a vôľ ma poslúcha. Hej! Dobrý deň, pane. Hej, Sedliak! Ako to, že ten vôľ spieva? Čo, prosím? Nie, pane. Viete, to je tak. Hej, voľky, nevoľky, nechodím do škôlky. Chodím rád na pole a nemám mozole. No ale toto... To je čo za čudo? Spievajúci vôľ? Z toho som jeleň. Hoci ja jelenia, alebo tulenia, fúchne mu do ucha a zviera poslúcha. Ten vôľ je úžasný. Hej, Sedliak, kúpim ho. To nespieva vôľ, pane. Ale môj syn. Ten vôľ je tvoj syn? Nestrieľaj si zo mňa. Nie, pane. Môj syn nie je vôľ. On sedí v jeho uchu. To môj synček spieva pesničky. Je ako hrášok maličký. V uchu. Hrášok? Už si zase zo mňa uťahuješ? Každý by šťastný bol, keby zaň robil vôľ. Doma či na poli, bude vždy po vôli. Úžasné. Tak, synček, zaujímavé, veľmi zaujímavé. Také čudo by sa mi zišlo. Všetci by mi závideli, že to nemôže mať nikto iný, iba ja. Človiečik, maličký ako hrášok, to je veľká vzácnosť. Počúvaj, Sedliak, toho vola si nechaj a predaj mi tvojho chlapca. Dám ti 50 dukátov. Ber na to pánky. Ale veď to je môj syn. Tak dám 100 dukátov.
aj na gate ti vyjde. Teda, pane, veď by mi hanba bola. A tak 200. Počuješ dobre, ty vydierač? Za 200 už aj vola kúpiš. Hej, tatko, berme to. Veď ja mu ujdem. A s dvoma volmi aj rýchlejšie pohorieme. Raz aj zo zábavy šťastie sa unaví. A potom hej holá, sadne aj na vola. A hej, voľky, nevoľky, nepôjdem do škôlky. Pôjdem ja na vole a nemám mozole. Hej, voľky, nevoľky, nepôjdem do škôlky. Pôjdem ja na vole a nemám mozole. A hop! Pán si spokojne a pyšne odnášal Janka Hraška v kapse na sedle koňa a už si predstavoval, ako ohúri všetkých svojich známych a ako mu budú závidieť, že má takého neobyčajného miničloviečika, ktorý je ako hrášok maličký, ale silnejší než 100 silných chlapov. Lenže nevidel, ako Janko Hraško maličkým nožíkom, ešte menším než on sám, vyrezal do pánovej kapsy dieru a cez ňu púšťal ostatné dukáty, ktoré v nej pán ešte mal. A keď vyhodil posledný dukát, vyskočil z kapsy aj on a vydal sa naspäť ku svojmu tatkovi. Cestu mu ukazovali dukáty, ktoré jeden po druhom zbieral. A až zobral poslednú zlatú mincu, bol opäť na tatkovom poli. Tram, ta, ta, dám! Hej, tatko! Ďuro! Už som naspäť! A aj s vrecom dukátov! A môžeme si za tie peniaze teraz kúpiť nie dva, ale aj 4 voly! Uhája! Hop. Chcel si povedať 4 Ďurov, nie 4 voly, maličký. Ďuro si len ty, vieš, vol. Ostatné voly sú len voly. Iba ak by vedeli spievať. Ja spievať viem. No tak nám niečo zaspievaj, umelec. Janko, Janko, a čo keď sa pán vráti? Zle bude s nami. Teba zavrú do väzenia a ja naozaj potom už určite zošaliem. Aj nebojte sa, tatko, nezošaliete, pretože mňa nezavrú. Lebo ja som silnejší než všetci pánovi žandári, pandúri aj dráby. Nuž, keď to ty vravíš, asi to tak možno hádam a zdá aj bude. Ale pre istotu mali by sme zmiznúť skôr, než sa tu pán objaví a teba tu nájde. Nech ma skúsi nájsť. Veď ma ani poriadne nevidel. A tu v tráve na lúke ma už vôbec neuvidí. Ale tu si musím dať skôr pozor toť na Ďura. Aby s tou trávou nespásol aj mňa. Hej, Ďuro, zaspievaj nám. Nech je veselšie. Veď to bol dnes celkom pekný deň. Ako si želáte, pane. Na lúke sa pasú kravy, od trávy im dobre trávy. A ja tu len ťažko driem, oriem stále ako viem. Kto má bachor čepiec knihu, podľa hovec jeho strihu, ten sa trávy nebojí a rád pole pohnojí. Rohy, nohy, kopytá, duša volá rozkvitá, po pesničke dobre spávam, som vôľ, čo rád zaspievavám. Buď ja
kraví zblízka z diaľky, že vraj nie sú kanibalky, brúška plné trávičky, napapané kravičky. Aj mne vytrávilo práve, dám si seno, je to zdravé, musím ho mať plný stôl, pretože som riadny vôl. Rohy, nohy, kopita, duša volá, rozkvita, po pesničke dobre spávam, som vôl, čo rád zaspieva vám. Všetky kraví, že som ako dieťa hravý, spievam si a pritom driem, oriem pole ako viem. Rohy, nohy, kopita, duša volá, rozkrytá, po pesničke dobre spávam, som vôl, čo rád zaspievam. Rohy, nohy, kopita, duša volá, rozkrytá, po pesničke dobre spávam, som vôl, čo rád zaspieva vám. Janko Hraško mal ako vždy pravdu. Pán ho síce dal hľadať, aj žandárov na neho poslal, ale Janko ich vyprášil a už sa viac neodvážili naháňať ho. Jeho tatko s mamkou si kúpili 4 voly a ešte im zostalo dosť peňazí na spokojné živobytie. A keď sa Janko Hraško vybral do sveta, poprosil ma, aby som sa staral o jeho rodičov, ktorí ešte viacej zostarli, ale už neboli smutní ako kedysi. A ja som sa o nich staral, lebo bola s nimi veľká zábava a starám sa o nich i dnes. Ak sme ešte všetci nepomreli. A keby aj, žijeme si pekne ďalej v tejto rozprávke.